barwy. Bol jednoducho taký. Ale bol to inak super chlapec. V škôlke bol aj jeden chlapec, ktorý sa volal Aďo. Aďa veľmi pobavilo, keď sa Pupo ráno v škôlke rozplakal. Aďo bol v škôlke už dlhšie a už si nepamätal, ako mu spočiatku každé ráno po lícach tiekli slzy, keď ho maminka alebo tatuško priviedli do škôlky. Nikto sa mu preto neposmieval, a prečo by aj mal? Veď občas si poplakanie je celkom fajn, nie? Aj my si niekedy poplačeme, deti, však? No, a to je celkom fajn. Lenže Aďo na to už zabudol a mal pocit, že Pupo plače úplne zbytočne, preto sa mu vysmieval, ukazoval na neho prstom a rapotal. Baba usmrkaná, baba usmrkaná, baba usmrkaná. Fazulka to videla, ale nepovedala nič. Keď sa potom deti hrali, Pupo sedel sám v kúte a hral sa s autožeriavom. Celkom sa mu to páčilo a už takmer zabudol, že musel zostať v tej neznámej škôlke bez rodičov. Lenže naraz dup, prihnal sa k nemu Aďo. Daj sem to autičko, to je moje, prikázal Pupovi. Pupo sa nalakal, ako to, že tvoje? Spýtal sa nesmelo. Je moje a ty sa s ním nemôžeš hrať. Trval na svojom Aďo a skôr, než sa Pupo stihol spamätať, vytrhol mu ten autožeriav z ruky. Potom víťazoslávne vyplazil jazyk. Viete vyplaziť jazyk? Je to slušné, no veď práve. A odbehol preč. Pupo zostal sedieť zarazený v kúte a nevedel pochopiť, čo sa stalo. Veď keby Aďo bol poprosil, on by mu to auto požičal. Bol smutný, že mu ho Aďo len tak vytrhol z ruky a ešte, že aj na ňo vyplazil jazyk. To nebolo od Aďa pekné, však nie. Fazolka to všetko videla, lebo sa hrála sama tiež, celkom blízko. Videla to a tiež sa jej to nepáčilo, no nespravila nič. Ona bola totiž taká malá a taká chudá, že si nevedela predstaviť, ako by Pupa mohla pred Aďom ochrániť. Pupo sedel smutný na koberci. Hoci bol od Aďu väčší a mal aj veľké kulaté brúško, nevedel sa brániť. Aďovo správanie ho zmiatlo. Tatuško mu predsa doma vravel, že keď bude chodiť do školky, bude sa tam hrať s kopou hračiek a nájde si mnoho kamarátov. A zatiaľ to tak vôbec nevyzeralo. Po obede si po Fazulku aj Pupa prišli rodičia a spoločne sa vybrali domov. Len čo vyšli zo škôlky, Pupova maminka sa zastavila a vytiahla z tašky kus koláča. Pozri, čo som ti doniesla, povedala Pupovi a podala mu koláč. Pupo sa vtedy asi prvýkrát ten deň usmial, zobral si koláčik a chystal sa doň zahryznúť, ale pozrel sa na Fazulku, stála tam a snažila sa nevšímať si, že Pupovi doniesla maminka koláč a jej tatuško, ktorý pre ňu prišiel, nedoniesol nič. Pupo už skoro odhryzol z koláča, ale namiesto toho zrazu koláčik rozlomil a polovicu podal Fazulke. Zober si, na, povedal jej. Fazulka si s váhaním zobrala polku koláčika, aj ho chcela, aj cítila, že by si ho asi nemala vziať. Viete prečo, deti? Prečo? No, len si vezmi, ponúkol ju ešte raz Pupo, mne stačí aj polovička. A znovu koláč vtisol Fazulke do ruky. Fazulka sa teda poďakovala a koláč zjedla. Ale ako si jej príliš nechutil. A neskôr večer v postielke o tom koláčiku rozmýšľala. Dokonca sa o tom koláčiku jej aj sníval. Na druhý deň Pupo ráno v škôlke zase plakal a rosili sa mu okuliare. Už mal aj dôvod netešiť sa do škôlky, v ktorej sa tak rozdrapoval ten neskrotný Aďo. A Aďo sa mu opäť smial, že plače a Fazulka zase všetko videla, ale Pupa sa nezastala. Pozerala sa iným smerom a tvárila sa, že nič nevidí. Keď neskôr nadišiel čas, keď sa deti sami hrajú v herni,
Pupo sa znovu uchýlil sám do kúta a hral sa ticho so stavebníkom. Zase sa k nemu prihlnul Aďo a začal mu tie kocky brť. Tie sú moje, vyštieral sa pritom. Ale všetky hračky v škôlke nemôžu byť tvoje, bránil sa Pupo. Môžu, oponoval Aďo. A ty sa s nimi nebudeš hrať, baba usmrkaná. A vtedy, deti, sa to stalo. Fazulka, tá malá, slabá, chudá Fazulka sa zrazu postavila medzi Pupa a Aďa. A trochu sa jej triasli kolena, ale bola predsa skvelá dievča. Neber mu hračky, povedala Aďovi. On sa s nimi hral prvý. Aďo zostal zarazene stáť. Potom sa na silu rozosmial. Ach, vy dve baby usmrkané. A vtedy sa Fazulka nahnevala. To nie je pravda, že baby sú usmrkané. Ja som videla, ako si plakal aj ty. A okamžite vrát Pupovi kocky. Aďo sa tiež nazlostil. A ty mi nerozkazuj, Fazula, lebo budem brať hračky, komu chcem ja, ty Fazula jedna. Možno by sa s ňou začal aj byť, čo by bolo dosť zlé, lebo Fazulka bola predsa len oveľa menšia. Pupo bol síce väčší ako Aďo, ale zase sa nevedel byť a ani nechcel, na čo aj. K bitke však nedošlo, lebo Fazulka bola našťastie jedno z tých detí, ktoré vedia čítať myšlienky. Vy viete, že deti vedia čítať myšlienky, nie? Poľahky zistila, čo si Aďo myslí. A prišla na to, že ten Aďo, čo je stále taký zlý, v skutočnosti vôbec nie je zlý. A že je to vlastne tiež super chlapec, len je veľmi neistý a nešťastný. Najviac na svete sa bojí toho, že sa s ním nikto nebude hrať, ak sa nebude správať, ako keby práve prišiel z džungle. Viete, v džungli sa každý s každým bije a platí tam právo silnejšieho. A preto Fazulka povedala Aďovi, vieš čo? Tak si zober kocky, žeriav aj vláčik, ale budeš sa s ním hrať sám. A my dvaja s Pupom sa zatiaľ zahráme s niečím iným spolu, lebo my sme kamaráti. Aďo s tým kockým to nerátal. Nebudete sa mať s čím hrať, keď vám všetko zoberiem, povedal Aďo. Tak sa budeme hrať bez hračiek, však Pupo, povedala Fazulka, chytila ho za ruku a Pupo celý šťastný prikývol. Život zrazu bol oveľa krajší, keď mal takú kamarátku ako Fazulka. A pretože bol Pupo predsa len super chlapec, navrhol hneď Aďovi, keď chceš, môžeš sa hrať s nami, Aďko. Aďo dlho rozmýšľal, a pretože v skutočnosti bol tiež super chlapec, nakoniec povedal, tak dobre. A odtedy sa Fazulka a Pupo hrávali spolu. Niekedy len oni sami dvaja, niekedy spolu s Adom a s inými deťmi. Jedno však bolo isté. Od toho dňa boli Fazulka a Pupo najlepší kamaráti.